Tradíciu veľkonočného pondelka a žartiky 1. apríla dnes niektorí Slováci poriadne zúročili. Policajti si posvietili na sviatočných šoférov. Na Veľkú noc v Marseille vyhorela židovská synagóga. Dobrý večer. Aj na záver tohto výnimočného dňa sa začínajú noviny televízie JOJ. Vítajte pri sledovaní. Vychovávateľka z materskej školy dobodala nevidiaceho muža. 6-ročný nezbedník podpálil svojmu otcovi auto. Súčasťou pražskej MHD je aj loď na Vltave. Dobrý večer, sme... Rozhovor s obávaným teroristom Labzim na Slovensku. Nahnevaní cestujúci odfotili ľadovecencu levnou 3 rýchlika. Skúška prežitia. Kto upečie chlieb bez plynu a elektriny? Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Ľudia na východe odmietajú, aby obce riadili negramotní Rómovia. Lekári prezradili našej redaktorke, že nenosia spodky. Mikulášska guláš party, víno bolo zadarmo, hrkli si aj anieli. Hasičovi, ktorý bol v službe, sa narodilo dieťa. Čerstvým otcom je aj Dominik Hrbatý. Rodine na Kysuciach zhorelo od silvestrovskej petardy, dotla celý dom. Náš redaktor vliezol do mrazivej vody s ľadovými medveďmi a bol šťastný. Príjemný dobrý večer, milí diváci, je 19:30 a my vás vítame pri sledovaní prvých tohtoročných novín. Ako vidíte, nový rok začíname v nových farbách a začneme aj vyložene novoročne 4 jednotkami a 1 dvojkou. V škole Sledujete veľké noviny. Na dvore kultúrneho domu v Želiezovciach našli telo polonahej mladej ženy. Mala viaceré škrabance. Voľby do Europarlamentu ostávajú v tieni prezidentských volieb. Kandidátom pritom ide o približne rovnaký plat. Pred rokmi propagovaná, dnes zabudnutá skratku ICE v mobilných telefónoch záchranári nevyužívajú. Za socializmu bol nenávidený a dnes je mimoriadne cenený. Unikátny toaletný papier sa pomaly stáva starožitnosťou. Dobrý večer, milí diváci. Aj dnes sme mapovali dianie doma aj vo svete. Sledujete veľké noviny. Dobrý večer. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dobrý večer, vítajte pri sledovaní prvých novín v roku 2015. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dobrý večer, dnes má televízia JOJ veľký deň. Okrem toho, že máme
Zlodej zmlátil predavačku a zatvoril ju do chladiaceho boxu. Popol zo sopky opäť mierí k hlavným leteckým trasám v Európe. Opitého mladíka za volantom zradila zákruta. Skončil vo výklade. Dobrý deň, verím, že sa vám dnes počasie postaralo o dobrú náladu. Aj dnešok bol bohatý na udalosti. Ich prehľad nás čaká v nasledujúcich minútach. Vítajte pri prvých novinách. Hlade. Zbytočná smrť troch mladých ľudí, zomreli po nehode. Šofér zrejme išiel prirýchlo. O odpočúvaní novinárov v parlamente minister poslancom vysvetľoval škandál. Starší muž si siahol na život, skočil do 12 metrov hlbokej studne. Aj takto vyzerajú témy, ktoré zaujali naše spravodajské štáby. Vláda zasadá na východe Slovenska. Chvíle strachu sa skončili, rodina z Piešťan bude mať šťastné Vianoce. Policajti chytili 3 zlodejov, ktorí za 3 týždne vykradli 3 obchody. 300 žien strávi sviatky za múrmi väznice. Príjemný predvianočný večer. Silvestrovskú zábavu v Dome kultúry museli prerušiť policajti a pyrotechnik. Horúca novoročná noc na východnom Slovensku. Rodine v Brehove začalo horieť nad hlavami. Robotník z Dubnice tragicky zahynul iba 15 minút pred príchodom nového roku. Dobrý večer.
Tragédia pri Rimavskej Sobote. 37-ročný muž sa zabil na požičanej motorke. Išiel sa previesť, no po pár metroch sa jeho jazda skončila nárazom do steny domu. Na diaľnici D2 museli zachraňovať 4 dôchodcov. Ich auto vrazilo do betónovej dosky, zasahoval vrtuľník. Policajti našli matku, ktorá odhodila niekoľkohodinového novorodenca do zavlažovacieho kanála. Žena sa priznala. Sledujete Krimi. Mimoriadne smutný koniec roka. Otec 3 detí zomrel po nehode len pár kilometrov od domu. V aute sedeli aj jeho kamaráti. Dvojnásobná rana pre rodičov. Ráno zomrela ich 2-mesačná dcérka. O jedno dieťa už pred pár rokmi prišli. 10. tohtoročná obeť Vysokých Tatier. Mladý poľský horolezec neprežil 200-metrový pád. Dobrý. Extraligová finálová séria sa začala pred takmer vypredaným Zvolenským Hradiskom. Na odchode z Artmed je Petržalka, Medveď, Vašík a Sikora. Futbalisti Sparty Praha sa boja o svoje životy. Dobrý večer, vítam.